Toto sú Peter a Matej. Sú to dobrí kamaráti, ktorí sa spoznali na šachovom krúžku. V Matejovej triede sa matematika vyučuje klasickým spôsobom. Vďaka jeho rozvinutému zmýšľaniu z hrania šachu Matej nemá problémy s počítaním príkladov na hodine matematiky. Zvyšok hodiny sa však nudí a vyrušuje spolužiakov pre svoju zábavu. Petrova trieda na výužbu matematiky používa systém databanky. Peter rovnako ako Matej tiež vypočíta svoje príklady za pár minút, no Peter sa zvyšok hodiny nenudí. Ďaka dostupným možnostiam v systéme databanky, Peter sa môže ďalej vzdelávať na pokročilom učive matematiky alebo sa môže venovať inému predmetu, ktorý mu robí starosti. Databanka nediskriminuje rýchlejších ani pomalších študentov. Každý žiak môže riešiť úlohy svojim tempom, ktorému vyhovuje a na mieste, kde mu to vyhovuje. Teda ak im učiteľ nestanoví časový limit. Updateujte vaše formy učenia na databánku iV a poskytnite vašim žiakom komfort a bezstarostné učenie vytvorením kurzov, vyučovacích hodín alebo iných pomôcok. Začnite s tým hneď na www.testujsk.